Sa vybral na huby a skončil v nemocnici. V lesoch nad obcov Kanianka zaútočila medvedica na 67-ročného muža. Stalo sa to hlboko v lese a teda v jej prírodzenom prostredí. Zranený muž nám porozprával, čo presne sa stalo. No to bol zlomok, ja som základal briežka išiel a ona vybehla dvoma mladýma. No to ma hneď napadlo. Stalo sa to na hrebeňovke nad obcov Kanianka v Prievickom okrese. Ján tam roky chodí na huby. Na dnešný deň ale nezabudne. Takto dopadol košík po útoku medvedice. Dôchodcovi v podstate zachránil život. Je to tak? Áno, je to pravda. Mi to odradilo mi ho na krku. Vždy nosí košík na batohu. V momente útoku sa mu prevrátil na hlavu a to ho zachránilo. By mi zahadil si do hlavy, ne. Po prvom útoku sa medvedica vzdialila a myslel si, že je po všetkom. Ešte sa vrátila, no ale ja som zdvihol ako palicu, zdvihol som takto a ona sa potom otočila išla za tým mladýma. Po vlastných prešiel asi 2 kilometre. To už mu na pomoc išli leteckí záchranári. Po prilete do určenej oblasti bola lekárka leteckých záchranárov vysadená pomocou palubného naviaka. Na mieste zistila, že hubár utrpel početné hryzné poranenia v oblasti horných aj dolných končatín. Zraneného dôchodcu z lesa dostali hasiči. Tí ho potom previezli do nemocnice v Bojniciach. Má také početné tržné rany v oblasti obidvoch nad lopatkami a na ramenách, na stehne má také tiež nejaké také poranenia, je to asi od drapov. Ale nezasiahlo to nejaké hĺbšie štruktúry, v podstate mal obrovské šťastie. Ten košík, ktorý on mal vlastne na chrbáte, sa mu naklopil na hlavu. Takže vlastne ho to ochránilo. Určite je to veľmi nebezpečné, mali by si dávať pozor tí ľudia, lebo už je to rozmnožené veľmi. Doráňaný dôchodca si uvedomuje, prečo medvedica útočila. Bol celý čas potichu a prekvapil ju. Tá si potom iba chránila mladé. Na huby ale vraj chodiť neprestane. Pôjdem určite. Chodím 30-40 rokov tam už. Hovoria mi, že som buchal po strome. No ako palicou po buku, lebo buk sa ozýva. Ale keď vie o vás, tak ho na ne zaútočí. Z Kanianky Peter Ziman, televízia Markíza.